Ono každý kilogram znamená zvýšenie záťaže. Časový limit sa nemení. Koľko máme? Poď. Lienočka, Potrebujem dobre, tabuľku. ešte minúta a pol. Poprosím zememeračov. Michal, máš meter. Wow. Najlepšie je, že v kamienke sa im nepáčilo, že to rýchlo skončilo. Tu nám zase niekto príde povedať, ale veď sme stále v čase, chlapci. Takže, koníky idú. No furman potrebuje svätú trpezlivosť. V tomto prípade Paťka natáča svojho milovaného partnera životného. A nevedno, kde si to premietnete, Paťka. Natália? Fúr si milý, no je to jedno. Stále si rovnako sympatická. No poď, Michal! Minúta a pol je za nami, pred nami pol minúty, ale diváci, vole, ako ste onemeli s potleskom. Však pozbuďte furmana, za to sme tu prišli do turčianskych kľačien, aby sme ukázali obrovskú podporu. Paľko, tak wow! A ja vám už poviem, ako pôjdete v hornej dráhe. Štyri, 3, 2, 1, potles! Michal Brutovský, Paľko Grega, koníky Pejko a Cumel a o chvíľočku